Dobrý deň. Volám sa Peter. V tomto videonávode vám ukážem, ako nastaviť číslovanie dokladov v aplikácii Link. V hlavnom menu klikneme na možnosť nastavenia. V ďalšom kroku klikneme na zelené tlačidlo plus pridať nový záznam. Zvolíme typ dokladu, pre ktorý chceme nastaviť číslovanie. V našom prípade to budú vydané faktúry. Napíšeme názov pre číselný rad, aby sme ho pri vytváraní dokladu vedeli v zozname identifikovať. Počas celej doby vytvárania máme k dispozícii náhľad na vykonané zmeny. Vložíme prefix, ktorý pri danom doklade chceme používať. Maximálne však 5 znakov. Nastavíme číslovanie, ktorým začína prvá vydaná faktúra, respektíve prvý doklad. Nastavíme dátum platnosti číselného radu. Teda dátum, od ktorého nám tento číselný rad bude ponúkaný pri vytváraní nových faktúr, respektíve dokladov. Na rovnaký typ dokladu môžeme vytvoriť aj viacero číselných radov. Stačí po uložení číselného radu kliknúť na zelené tlačidlo plus a zopakovať predchádzajúci postup. Vytvorený číselný rad uložíme kliknutím na možnosť uložiť. Dovidenia pri ďalšom videonávode.